Hádžu pneumatikami, nosia železné kufre a ťahajú kamióny. Reč je o silákoch, pre ktorých stovky kýl nie sú žiadna záťaž. Popračania sa o ich sile mohli presvedčiť na vlastné oči. To 5. ročník, tentokrát tu máme len to najlepšie zo Slovenska, čo sa týka profesionálov. Máme tu slovenského borca František Piroš, ktorý drží európsky rekord v dvíhaní kladie, ktorého hmotnosť je 190 kg, zdvihol na tlavu. Niekto dvíha činky, my chceme dvihnúť úroveň, takže preto sme sa zapojili do tohto a zase je to taká spoločná akcia Popradu a Svitu a jak sa hovorí, možno, že je ešte ťažšie dvíhať životnú úroveň ako tieto činky, takže snažíme sa. V tejto prvej etape by sme chceli dvihnúť tých našich občanov z obývačiek, ak nech idú do ulic a nech sa idú zabaviť. Tu som len prišiel pozrieť. Je fajn, že sa takíto borci nájdu. Celý rok cvičia, makajú, vybláznia sa, no a treba tlačiť viac takýchto športov, určite v Poprade. Disciplíny, tu máme proti Tatram zdvojenú prvú tlakovú, čo je tá naprava, ktorá má 140 kg a po nej musíte hneď dvihnúť kládavu, ktorá má 130 kg, prenašanie 140 kg kufrov. Pôjdeme 500 kg pneumatiku na 6 krát do 1 minúty, čo je veľmi náročné, čo sa týka dýchania. Kamióny na 20 metrov za najrychlejší čas, jednu behaciu disciplínu a mŕtve ťahy s automobilom. Pred arénou sa predviedlo 14 silákov zo 4 krajín. Najsilnejší muži Slovenska, Poľska, Čiech a európsky šampión v nosení kufrov Volodymyr Cifra. Víťazstvo ho neminulo ani v Poprade. Prvý raz v Poprade. Očiň kresivý horad. Mne očiň som nravice. Súťaž duže dobrá. Ďakujem Peťu Regenu za priglašenie. Dvojnásobný najsilnejší Slovák Igor Petrík všetkým ukázal, ako sa prehadzuje poltónová pneumatika. Tak najťažšia je asi v Trenčine, tam majú 600 kilovú. Tu bola 500 kilová, 3 tam a 3 naspäť asi do minúty. Nechýbala ani silná zostava domácich silákov Peter Rekenej, Juraj Bojka Rákoci či trojnásobný tatranský silák Peťo Ovšonka, ktorému nevyšla hneď prvá disciplína. No nejak dneska nie som vo svojej koži, takže bude to ťažké dneska obhájiť. Mal som začiatkom jary problémy s chrbtom. Český strongman Jižitka Dolčík opäť ukázal, že to vie nielen s činkami, ale aj s publikom, ktorá ho zbožňuje. Dneska som prišiel jenom si zazávodiť, s klukama ide nejaká sranda, pobaviť lidi, je mi to absolútne jedno, kolikátej budú, jestli první nebo poslední, proste užiť si hezkou v sobotu v Tatrách, no. Obdivujem tých chlapov, klobúk dole, skláňam sa pre nima, čo dokážu, to je na hranici ľudských možností toto, čo dokážu. Niečo fantastické, takým skláňam poklon. Silácke disciplíny si mohlo vyskúšať aj publikum. A čo ste skúsili? No, kufrík aj. Cudok. Kufrík 140 a toto má 70. Aj najmenší popračania ukázali svoju silu. Bolo to ťažké? Hej. Aké ťažké? Veľmi. Na to, že som im ešte pribrzdil trošku, že by to nás veľmi ľahko nešlo. Bolo to ťažké. Všetci spolu sme to dali. A dal to aj Peter Rekenej, ktorý sa stal tatranským silákom 2015. Radka Novotná, Televízia Poprad.